To bude asi tu. Či? Kde ste toľko? Ja som troška zabudil, na ukrajinskej som bol. Jaká ukrajinská? Čo toto je krajinská? Ja. Ježiši Kriste. Poďte, ja sa ponáhľam. Tu tam kúkáš, zavíraj tie dvere. No dobre, tu treba dať tú penu, tú pulpenu. Tu to urobiť takýto základík, záchodek zostáva. Čo, záchod dostáva? Takže poďte, kde ste zase? No, takže tu treba urobiť podlahovku, stropy, dvere ste volajú, no čo vidíte, ako máme. Do 2 týždňov to musí byť hotové. Veď ale do 2 týždňov, ale my sme len dvaja, neviem, či to všetko stihneme takto. Aj však ja tu mám ešte jednu šikovnú partiu, poďte. Veď ale my sme sa len o spodku bavili. Dobre, tak. Som prišiel tu. Tu by mal byť niekde ten vedúci. My sa potom dohodneme. Počkajte. Veď to je on! Kto on? Veď ale to je ten pičus, čo mi všetko dojebal na dome. Však ale on mi tu natahuje omitky. Však je najlepší v okolí. Tento, že je najlepší v okolí. Keď sa pozrieš, čím to otvára. A ako to mieša. Ako ste mi koho poslali? Vedúci, poďte sem bokom ešte. To tento, čo tu máte dobre. Pičusa, okamžite musí ísť preč do stavby. Ten viac robí škody ako osobku. Ja teraz čo mám robiť? Čo poviem žene? Ja tu mám ešte takéhoto jedného Ja vás experta. počujem. Ešte jeden tu je, to takýto istý. Má byť ešte niekde majsterko, poďme. Kde je to tak? Tu je on. No tento. No nič, končím. Ani s tým, ani s tým. Počkajte, ja ich môžem vyhodiť. Ani náhodou s týmto debilom.